predchádzajúcom videu som vám hovoril niečo o NFT svete a o tom, akým spôsobom viete investovať do tejto sféry a do tohto marketplaceu, do tohto celého trhu. A v dnešnom videu si ukážeme viacero spôsobov, ako môžete aj vy investovať do týchto NFT, či alebo akými spôsobmi môžete zarobiť peniaze. Tento YouTube kanál sa väčšinou venuje Amazon podnikaniu a online podnikaniu, online biznisu, ale v tejto chvíli som sa rozhodol, že nahrám nejaké videá o NFT svete a niečo o tom, akým spôsobom viete aj vy participovať na tomto trhu a akým spôsobom viete investovať do NFT, či akým spôsobom viete zarobiť peniaze. Takže prvý spôsob, akým môžete zarobiť na tomto NFT markete alebo v tomto NFT svete je, že môžete ako keby otáčať, kupovať a predávať za viac jednotlivé NFTčka, hej. Aby ste to dokázali úspešne zrealizovať takýto obchod alebo taký obchod, ktorý by bol profitabilný, tak potrebujete si zistiť čo najviac údajov, potrebujete vedieť, ako to urobiť. Urobíte to cez stránku opensea.io, čo je také keby je to jeden zo spôsobov, kde kúpiť vlastne NFTčka, hej. Môžete si tam pozerať rôzne projekty, o tých projektoch mali by ste sa dozvedieť čo najviac o tých projektoch, hej, že tento projekt Sepi Seals, môžete si pozrieť o ňom informácie priamo na tej stránke, priamo na tomto marketplace, prípadne môžete ísť na Discord je sociálna sieť, ktorú väčšinou používajú takéto projekty, prípadne niekedy tu mávajú aj web stránku, na ktorú môžete navštíviť a pozrieť si niečo o tom projekte. Väčšinou odporúčam ako keby si pozrieť o tom projekte, kam smeruje a čo vlastne chce s tými NFTčkami dokázať a vlastne o čom je celá tá komunita toho projektu, hej. Lebo na tom celom to je postavené, že vlastne musí to byť silná komunita a musí mať dobre smerovanie na to, aby mali tie jednotlivé NFTčka, ktoré vydali perspektívu v tom raz na cene, hej. Už som vám ukazoval v minulom videu, že vlastne tie NFTčka môžete spozrieť históriu ceny, že väčšinou je to tak, že keď sa vydajú nové tie NFTčka, majú určitú cenu a postupom času rastú, hej, pri tých kvalitných projektoch. Čiže pozrite si marketplace, kde sa predávajú tie NFTčka, najhlavnejšie OpenSea, aj keď teraz majú trošku lagy a nefunguje im stránka, ale pozrite si jednotlivé projekty, ktoré sa vám páči projekt, samozrejme nekupujte niečo, čo sa vám asi nepáči, čo sa týka z toho ako keby vizuálneho hľadiska. No a jednoducho môžete to takto jednoducho kúpiť a predať so ziskom. To je jeden zo spôsobov. Druhý spôsob, ako zarobiť na NFT svete alebo na NFT trhu, je, že môžete predávať alebo kupovať a predávať a prípadne vytvárať, tomu sa dostaneme neskôr, objekty, hej. Že nemusí to byť iba ako NFTčko, ako nejaký obraz zapísaný v blockchaine, ale môže to byť aj objekt, prípadne pohybujúci sa objekt, animovaný objekt a tak ďalej, hej. Momentálne som na stránke sandbox.game a je to vlastne vytvorený metaverse, alebo teda prostredie prostredie vytvorené vo virtuálnej realite, alebo neviem, ak by som to najjednoduchšie povedal. Momentálne vznikajú takéto firmy ako Huby po daždi, takisto viete určite, že Facebook sa premenoval na Meta. A to práve kvôli tomu, pretože chce tvoriť ako keby takéto metaverzy alebo meta platformy, kde budú ľudia fungovať pomocou nejakých technológií, nejakých okuliarov a môžu sa dostať do toho virtuálneho sveta. Sandbox je firma, je taká podobná firma, ktorá vytvorila nejaký priestor virtuálny, kde sa môžu prihlásiť tí hráči, niečo podobné ako videohra. No a v tomto priestore môžete využívať tieto objekty, hej, pohybujúce sa objekty alebo proste nejakých avatarov alebo niečo podobné, hej. Čiže je to to isté ako s tými NFTčkami, takisto tento objekt, jednotlivé tie objekty sú zapísané v blockchaine a vy, keď si kúpite nejaký taký objekt, tak ste výhradným vlastníkom a takisto ich potom môžete využívať buď v tej hre alebo ich môžete predať ďalej, hej. Čiže to isté v podstate, to isté čo s NFTčkami ako takými tými obrázkami a sa deje aj s týmito objektami, hej. Za mňa ako toto je také využitie, lepšie využitie alebo teda perspektívnejšie využitie v budúcnosti,
pretože tie metaverzy už je ich strašne veľa a vznikajú fakt veľmi rýchlo, čiže myslím si, že v budúcnosti budeme takto fungovať takýmto spôsobom. A tie objekty tým pádom budú mať využitie možno lepšie ako taký nejaký samotný obrázok. Tretí spôsob, ako investovať alebo zarobiť na NFT svete, alebo jak by som to povedal, v NFT markete, je kúpiť si kúsok nejakej krajiny. Ako som povedal, no, tie firmy vytvárajú virtuálne reality, virtuálne svety a väčšinou, keď sa začína taký nejaký projekt, tak oni ako keby releasenú alebo emitnú alebo dajú von, rozparcelujú to je ten virtuálny priestor, ako aj vo fyzickej, ako to funguje vo fyzickom svete, že vlastne je nejaká väčšia parcela, ktorá sa rozparcelujú na menšie, kde si potom postavíte dom, hej. Toto je úplne podobné, ako že to vo virtuálnom svete. Môžete skúpiť v podstate kúsok toho virtuálneho sveta pre seba, hej. A potom následne ho využívať na nejaké, ja neviem, môžete tam niečo postaviť, môžete tam dať svoje možno nejaké umenie alebo svoje objekty, ktoré si kúpite, alebo proste môžete tam vytvoriť nejakú hru. A ešte celkom nevieme, že ako to bude a čo sa tam bude všetko diať v týchto virtuálnych svetoch, ale je určite vhodné vlastniť nejaký kúsok zeme. Virtuálnej zeme. Štvrtý spôsob, ako môžete participovať v tomto svete, je, že môžete vytvoriť svoje vlastné NFTčko, čiže ak ste nejaký umelec, alebo ak máte nejaké nadanie, alebo môžete niečo nakresliť, môžete niečo vytvoriť, počítačové grafiky a tak ďalej, a môžete to zalistovať, alebo môžete to proste dať k predaju na týchto marketplaceoch, alebo na týchto trhoch, ako je OpenSea, hej. Čiže hneď vidíte, že máte dve možnosti. Prvá možnosť je Explore, čiže môžete si akože vyberať a môžete si hľadať NFTčka, ktoré chcete kúpiť, alebo môžete create, to znamená, že môžete ako keby tam vložiť vlastne svoje vlastné NFTčko, hej. Môže to byť JPGčko, môže to byť MP4, môže to byť nejaká animácia, čokoľvek. A čiže vložíte to tam, dáte meno, názov tej položky v podstate, môžete dať nejaký external link, nejaký popis k tomu, môžete si vytvárať svoje vlastné kolekcie a tak ďalej, hej. Pridáte tam vlastne svoje nejaké properties alebo proste nejaké časti toho objektu, prípadne časti toho NFTčka a tak ďalej. A o tomto sa môžeme baviť potom neskôr, ak budete mať o to záujem. Môžete si vybrať blockchain, na ktorom bude fungovať to vaše NFTčko, hej. Čiže buď si vyberiete Polygon, ktorý by mal byť ešte stále zadarmo, alebo si vytvoríte Ethereum, ktorý má určite svoje výhody, pretože viac ľudí ho používa, je to známejší. A pričom keď zalistovávate alebo keď pridávate prvý nejaký produkt, tak je tam nejaký poplatok na gas fees, čiže vyjde vás to možno nejakých, ja neviem, teraz to aktuálne nejakých $200-$300 za to, že tam dáte prvý produkt. A potom následné NFTčka, ktoré tam dávate, tak už budú vlastne zadarmo a už sa tam platí iba ten gas fee pri tom prevode toho NFTčka. A to už platí, ale ako keby ten, ktorý to kúpuje, hej. Čiže tuto si stačí vybrať, môžete za začiatku skúsiť nejaký Polygon blockchain, kde vlastne to máte zadarmo, hej. Z môjho pohľadu tieto vytváranie týchto NFTčiek nebude mať až taký úplne že zmysel, lebo keď sa tak na to pozriete, ak funguje ten market, tak mali by ste byť nejaká väčšia komunita, ktorá má aj nejaké smerovanie, a nie iba, že vytvoríte si vlastný nejaký obrazok a ten dáte akože do plena, hej. Ale uvidíme, ako to bude fungovať, ešte nevieme, celkom je to úplne, že v plienkach, je to celé nové, čiže je možné, že keď ich vytvoríte, ja neviem, 5000 týchto NFTčiek, tak rôznych, tak je možné, že niečo predáte. No ďalší spôsob, akým môžete participovať na NFT, je, že môžete vytvoriť vlastne jednotlivé aktíva, jednotlivé asety v rámci tých metaverzov, hej. Sandbox je taký asi najznámejší metaverse prostredie táto firma vlastne dala von aj nástroj, jednoduchý zadarmo nástroj, ktorý môže používať každý z vás, a môžete si ho stiahnuť a môžete tam vytvárať svoje vlastné 3D nejaké objekty, ktoré potom môžete buď predávať alebo používať v tej virtuálnej realite, prípadne v nejakých hrách. Hej, čiže stačí ísť na Sandbox Game, dávam link do popisu videa, a ísť do sekcie vlastne Create, a tu si stiahnete ten program daný, a tuto môžete vidieť, ako to vyzerá. Vytvoríte si nové nejaké asset a dá sa tam ako keby vytvárať aj ako keby
používať nejaké šablóny, hej, čiže vy nemusíte to budovať, akože nemusíte to budovať od začiatku, ale môžete využiť šablónu a tu potom nejak následne zmeniť, hej, vyzerá to asi nejak takto. Tomuto sa nejak nebudem nejak venovať, lebo sa tomu nejak nerozumiem, ale viem, že je tu tá možnosť, že si môžete vytvoriť takýmto spôsobom v takomto jednoduchom programe svoj nejaký objekt, ktorý potom môžete, môže to byť ako vaše aktívo, môže to byť vaše NFTčko, ktoré potom môžete používať alebo predávať, hej. A tieto objekty sa dajú takisto animovať, čiže každá jedna časť tohoto chlapika napríklad sa môže pohybovať, môžete sa vytvoriť nejaké svoje vlastné animácie unikátne, hej. No a posledný spôsob, samozrejme v tomto videu tých spôsobov bude neskutočne veľa, každý deň vznikajú nejaké nové možnosti, ale posledný spôsob, ktorému sa chcem venovať v tomto videu je, že môžete robiť freelancera, hej, čiže môžete byť práve ten, ak máte také nadanie, tak môžete byť práve ten, ktorý vytvára tie NFTčka a tí ľudia, ktorí majú záujem o to, alebo ktorí začínajú nejaký projekt, alebo majú záujem to nejakým spôsobom speňažovať, tak vy to môžete tvoriť pre nich, hej, pomocou platform ako je Upwork, Fiverr, alebo na Slovensku ja spravím, neviem, či tam také niečo ešte bude, možno ešte nie, zatiaľ si ešte nie, ale jednoducho viete sa zaregistrovať na Fiverr ako freelancer, to znamená, že ten, ktorý vytvára niečo pre druhých a môžete v podstate vytvoriť si inzeráty a ako vidíte, že 300 eur za nejakých 1000, teda získavajú tí freelancery nejakých 300 eur za nejakých 1000 NFTček, hej, tu si to môžete napríklad si dávať bestselling a pozrieme si tých, ktorí najlepšie predávajú a unique NFT characters a tento určite predáva nejaké množstvo solidné, lebo má tu už recenzie a vidíte, že pýta za to 700 eur, hej. Čiže môžete vy takýmto spôsobom participovať, niektorí dokonca nás pýtajú aj viac, hej. Ako vytvárať toto, tak o tom si môžeme povedať neskôr, nie som nejaký grafický dizajner, ale tí z vás, ktorí majú takéto niečo, majú takéto možnosti vytvárať nejakú grafiku alebo nejaké 3D objekty, tak určite to bude pre nich zaujímavé. A je dobré naskočiť na tento vlak úplne že skoro, to znamená, že teraz ešte tam nie je nejaký veľa, nejaký predtlak týchto freelancerov a vlastne vybudovať si nejakú základňu svojich zákazníkov. To je všetko, kto by mal nejaké otázky, dajte mi ich do komentárov, alebo mi napíšte na Instagrame, na Facebooku, na kdekoľvek, na Twitteri. A majte sa krásne. Čus!